Takže čauko, zdravím vás u ďalšieho videa, tentokrát to není z Minecraftu nejaký diel, mám iba Minecraft pozadie a bohužiaľ Vares pozadie a chcel by som vám zaželať teraz mi to zakopal, dobre, chcel by som vám zaželať šťastné a veselé Vianoce, samozrejme aj nový rok a dúfam, že sa veľa vecí zmení. Mne prišla akurát správa na Skype, veľa vecí zmení na mojom kanáli, dúfam, že budú aj nejaké tie odberiky pribúdať, to samozrejme závisí už od vás, aj nejaké lajky, samozrejme spolu s lajkami a zhliadnutia. Moje najúspešnejšie video je zatiaľ ako dať mody do Minecraftu, to má, teraz som kúkal 2500 zhliadnutí. Potom druhé je ako spraviť pistonové dvere, to má okolo 1000 niečo. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem, mám 32 odberateľov, to je, pre mňa to je zatiaľ dosť, pre niekoho to je málo. Pre niektorého let's playera alebo niekoho, ktorý už má 100 000 odberateľov a pridajú sa mu ďalší 32, tak to je pre neho nič, pre mňa to je veľa. A to by bolo všetko, tak šťastné, veselé a bohatého Ježiška. Takže, čaute.